ľudia chovať na železničnom precestí. Part 1. Keď vidíš biele čukadlo, že keď svieti biele svetlo, tak môžeš ísť. Len potom, keby napríklad išiel aký vlak, tak sa musíš pozrieť aj z jednej strany, pozrieť z jednej strany a musíš sa pozrieť, či ide z jednej aj druhej. Ale keď blikajú červené svetla, musíš stať. Buď sa pozrieš, jak idú dole, a musíš počkať, dokiaľ pôjde von a môžeš ísť ďalej. Pokiaľ sa zatvoria, tak musíš počkať vlak a môžeš ísť ďalej. Takže takto sa tak chová. Lebo závory treba, aby ľudia vedeli, že musia stať, lebo ide vlak. Tieto závory zorganizujú, tieto svetielka možno zorganizujú na noc, že by svietili ako napríklad, neviem, iný štátek na závod. Tak poď, ide vlak. Závory sa budú dávať hore. Ako teraz, pozrite. Tak závory sa budú naspäť dávať hore, aby si mohol ísť ďalej. Žiadny vlak nebude. Môžeš teda ísť. Ale jedna vec, pokiaľ uviazneš ľudia, môže sa stať, že napríklad po druhý raz môžu ísť závory. Po nejakej minúte ďalšie. Môže bolo viacej ale napríklad, keby si išiel plnou rýchlosťou a závory by sa zvedali, nestihol by si, aby si bol vnúka závor. Keby si uviazol vnúka závor, nepanikár, tak proste len ich prejazd. Proste iba zdorni rýchlo, aby vlak neprešiel. Ale keď si už vážne zamknutý a nemôžeš ísť, tak radšej tak strč, aby si išiel vedieť, ako sa hore. Takže to bude na dneska takto. Takže keď závory uvidíš, keď sa dávajú hore, tak dobre. Lebo v jedných krajinách to môže byť úplne inak. V jedných krajinách napríklad tiež môžeš uviazniť, pretože v Holandsku sa asi deje takto. Napríklad keď ideš plnou rýchlosťou niekde a závory sa furt len dávajú. A uviazneš úplne niekde inde. Napríklad tu. Uviazneš pred závorami na Holandsku. Tak proste ich iba a sú rozbité. Proste to len urobte všetko a budete safe. Takže toto musíte robiť. Nie. Napríklad keď vás prejde vlak a vás zobere niekam dole. Ale keby vám sa zlomilo auto, nepanikárte. Proste si kúpite iba nové. Alebo buď pôjdete sa pozrieť na ďalšie závory iné. Takže Holandsko závory sú mŕtve tam. A ideme na to. Takže ako prvé by som mám ukázať, ako by sa malo chovať. Napríklad, pozrite, keby išiel vlak a keby sa závory zvedali. Po nejaké tak ľudia, na ktorých štátoch to tak chodí, ale aj v Česku sa to raz stalo. Lebo toto je český a slovenský prejazd. Len prejazd ako. Lebo niektoré sú závory tu už zvednuté a niektoré presne takto je v veľkých kapušanoch. Niekedy bolo. Ale možno, že aj teraz. Takže ľudia, napríklad keď sa zvedajú závory,
ešte dole. Takže dávajte si veľký pozor. Takto sa to tak chodilo. Takže ľudia, takže ešte vám ukážem, že aké súčiastky patria do tohoto závor. Napríklad, keby ste boli ešte uviaznutí, tak vy tam vzadu máte ešte taký P1995, kde by ste mohli zavolať linku, že kde sa práve nachádzate. A ešte jedna vec, ktorú napríklad neviem, pretože závory môžu byť nebezpečné a tu vám môže aj napísať, že pozor, vlak, ľudia. Toto vám povie, že keby išiel vlak, no to že musíte pozor, lebo toto sú koľajnice, po nich nikdy nechoďte. Iba po ceste, ale auto, alebo po chodníku. Lebo ľudia, môže sa stať, že môže niekedy aj vypnúť svetlo, ale myslíte si, že to je pravda, lebo že niekedy sa môžu objaviť závory, zapnúť a potom ísť dole. Vlak neviete, z akej strany ide, ale niekedy sa aj pokazujú závory, že išli hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore a potom už vôbec neišiel. To robilo to zvuk. A v niektorých krajinách sa raz stalo, že bol zvuk, lebo v niektorých krajinách, napríklad Amerike, keď hýbali, tak on sa objavil troška zvuk. Lebo jedné video bolo, že niekto položil na koľajnice 5 korunku a závory zvonili. To je trik, čo? Ale bol to trik. Inter je zakázaný. Takže radšej to už nikdy nerobte. Pretože toto by mohlo byť aj nebezpečné. A jeden, že napríklad závory môžu byť hore, ale tým, že napríklad môžu byť aj pokazené, no že pôjde iba dole. Že bude zvoniť a že bude dole bez svetla. A vôbec ľudia nechápu, že čo to sa deje, čo to je pokazené. Čo sa to stalo so závormi? Je to pokazené a po nejakej dlhé sa môžu zapnúť, ale nemusí to byť pravda. Lebo ľudia si občas myslia, že jedna vec. Pokiaľ myslia, že keď pôjde vlak, tak sa zapnú aj svetla, čo ide vlak, ale nemusí to byť pravda. Niekedy môže ísť aj takto, ale to je pokazené. A napríklad je to svetielkom. Takže ľudia, ak sa vám páčilo videjko, tak dajte like a odber a čau.